Divadelná hra Pašie cesta pútnika je nezabudnutelné exteriérové predstavenie, ktoré sa odohrá dnes a zajtra v promenáde pri Bernolákovej bráne v Trnave. Inscenácia zdôrazňuje hodnoty ako obeta, spravodlivosť, trpezlivosť a dôvera. Poetická forma predstavenia ponúka divákom nový pohľad na známe biblické príbehy a povzbudzuje ich k hĺbšiemu zamysleniu. Tadeáš Ľudovít Kňažek oslovil viacerých tvorcov a tvorkyne. Trnavský samosprávny kraj a Trnavské osvetové stredisko ponúka divadelné predstavenie Pašie cesta pútnika. Divadelná hra vznikala niekoľko mesiacov a do jej prípravy sa zapojilo viacero organizácií, umelcov, remeselníkov a hercov. Podujatie nadväzuje na tradíciu pašiových hier, ktoré sa v Trnave naposledy konali pred 20 rokmi. O pašiách ceste pútnika sme sa rozprávali s režisérom Kamilom Žižkom. Prečo ste si vybrali prevedenie takouto modernou formou? Bola to aj požiadavka toho väčšieho tímu, ktorý sa v Trnave stretol a chcel po 20 rokoch obnoviť pašie. No a teraz to chceli samozrejme trošku v inej forme. Tak mali aj požiadavky, aby tam hrali hlavné postavy profesionálni herci. Tých ďalších aktérov potrebujeme stále tých dobrovoľníkov, ochotníkov alebo študentov, takže všudy tam hrá okolo 45 účinkujúcich a spomenul sa nejaká postava pútnika, ktorý príde do mesta, to sa moc nerozvíjalo, ale ja som sa toho chopil, lebo všetkým to bolo sympatické a vlastne tento pútnik, ktorý prichádza z toho sveta, ktorý je tesne pred katastrofou, stretne zbor spravodlivých alebo hrsku spravodlivých, ktorí ho prevedú od starého zákona až k novému a potom mu ukazujú príbeh paší a komentujú to. Šťastná vina prvého Adama, aby prišiel druhý, dokonalejší. Felix culpa. Kríž, utrpenie, obeta. O týchto veciach v našom svete už vôbec nepočuť. Áno, matne si spomínam na nejaké slová či svedectvá. Takže toto je vlastne ten princíp toho nášho vstupu, takže je to vlastne inscenácia nová, s tým, že tie pašie sú ako tie tajomstvá sa tam dejú naozaj v reálnom čase, je to reálny výsek z Nového zákona a potom zase prechádza ten zbor a komentuje to a putuje vlastne tým príbehom. A je to prevedené po 20 rokoch. Čo nové ste priniesli do tejto inscenácie? V podstate úplne kompletne nový je ten text. Sú to aj teda tie súčasné témy nejakého rozdelenia tej spoločnosti a delenia sa do menších a menších frakcií. A vlastne ten exteriér je veľmi zaujímavý, lebo sa nachádzame pri hradbách trnavských a do toho vlastne vstupuje ten náš dizajn. My sme zvolili v podstate kľúč vizuálny s Tomášom Cillerom, ktorý robil scenografiu, že sme použili princíp dreva a dosky a celá tá téma dreva kríža, dreva z rajského stromu až po drevo proste archy a tak ďalej a tak ďalej. Celé to téma dreva v Biblii sa nejakým spôsobom odzrkadľuje v tých našich pašiach. Budú tam aj projekcie, ten veľký formát si to trošku vyžaduje. Dramaturg Pavol Tomášovič. Predstavte nám prosím, kto hrá práve v inscenácii Pašie cesta pútnika. Je tu viacero postav, dramaturgicky sme to vystavali tak, že okrem profesionálnych hercov máme aj amatérsky zbor Univerzitného divadla Theatre, ktorý vlastne vytvára základnú rytmiku celého deja. Popri nich sú to viacerí amatéri a dobrovoľníci. Hlavnou postavou je pútnik a tu stvárňuje Miroslav Beňuš, zároveň Ježiša Martin Žák. Ďalej sú tu významné postavy Kajfáš, ktorého hrá Kamil Mikulčík, Piláta hrá Branislav Matuščín, Šimona z Cyreny predstavuje Štefan Bučko a Máriu vytvára Adela Mojžišová. A na celej tej hre sú vlastne zaujímavé predovšetkým tie dialógy, ktoré majú reflektovať aj na súčasnosť, aby toho dnešného človeka oslovili práve v tých jednotlivých pasážach a tým vlastne predstavili divákovi, že všetky tie problémy, s ktorými sa bežne stretávame, tento univerzálny príbeh paší do určitej miery stvárňuje a podáva možnosť, ako sa vyrovnať aj s ťažkými situáciami. A ja som sa vlastne vrátil k tomuto príbehu, ktorý sa prvýkrát pred 100 rokmi pokúsil jeden z jezuitov spracovať do takejto podoby, pretože väčšina ľudí, či už sú veriaci alebo neveriaci, poznajú ten príbeh pašiový. A výhoda tohto príbehu je
tá, že aj tí, ktorí si myslia, že už poznajú pašie, že už vidia, o čo ide, tento pohľad zo strany pútnika, pohľad zo strany toho, ktorý vlastne všetko spochybňuje, ktorému sa už ten veľký príbeh javí ako neskutočný alebo naivný, zrazu upozorní aj toho, ktorý si myslí, že tomu rozumie, že vidí hĺbšie, vidí viac vrstvov z tohto príbehu a vidí v ňom, že to, čo si myslel, že rozumie, musí na novo prežiť. A toto je dôležité, aby sa do toho príbehu dostal človek nielen veriaci či neveriaci, ale aby porozumel, že ten príbeh je príbehom aj jemu vlastným. V čom myslíte, že práve spočíva tá viacvrstvovosť toho príbehu? Práve vďaka tým rôznym kritickým situáciám, rôznym konfrontáciám, kde príbeh nie je podávaný jednoznačne, ale vlastne vďaka tým jednotlivým dialogom, vzťahom a situáciám sa pre človeka otvára situácia, ktorá mu je veľmi blízka a zrazu sa mu otvárajú aj viaceré možnosti, ako tomu porozumieť. Je tu so mnou Miroslav Beňuš. Ako vy vnímate vašu postavu? Ja, ako ste už povedali, hrám postavu pútnika. Je to vlastne človek, ktorý tento pašiový príbeh môže osvetliť aj ľuďom, ktorí sa neorientujú v tejto kresťanskej tematike. Preto tam aj tá postava je, pretože má otázky, na ktoré mu odpovedá zbor. A vlastne sú to také otázky, ktoré by aj bežný človek mohol klásť, keď nie je znalý tohto pašiového príbehu, a je to aj iný spôsob hrania, keďže sa to odohráva v Bernolákovom sade, čiže aj ten spôsob herectva je trošku iný, deklamatívny, pretože predpokladáme, že tam bude veľa ľudí. Ak to miluje, ten koná. Ale kde je tá cesta? Ako sa na ňu dostať? Putujem k vám storočiami, musíte mi odpovedať. Ja sa volám Viktória a stvárňujem spolu s mojimi spoludivadelníkmi zbor. Je to taký antický zbor, ktorý sprevádza pútnika po jeho cestách týmto príbehom, ktorý stvárňujeme. Vlastne sme zasadení do obdobia Ježiša Krista a snažíme sa tak aj nejako tvoriť to, že nie je to úplne všetko striktné, ale naozaj ako umelci tvoríme, meníme, zisťujeme, čo vlastne sedí a čo nie. Takže ako aj umelecké dielo, hociaké, či už nejaká maľba, tak aj toto vlastne vzniká postupne a pomaly. Myslím si, že tieto konkrétne pašie sú iné tým, že nie je to iba daný príbeh, ale spoznávame to aj cez oči možno niekoho, kto neverí v niečo nadprirodzené, alebo teda v Boha či Ježiša. A vlastne tak odhaľujeme postupne tie rôzne obrazy a čo sa skrýva za tým príbehom. Vypočuli sme si reportáž Tadeáša Ľudovíta Kňažeka o obnovenej inscenácii od režiséra Kamila Žižku. Predstavenie Pašie cesta pútnika môžete vidieť už dnes v sobotu o 19:30 a zajtra o 17:30 v Trnave v promenáde pri Bernolákovej bráne.